Ahojte, tu je znovu Kulišak a vítam vás u ďalšej epizódky z Assassin's Creed Origins a čekujte ten outfit. Tento outfit mi padol zo skúšky bohov, po tom čo som znova zabil toho sobeka, tak som získal nejaký look plus tento Anubisov outfit, to je vlastne ten čo sa dal získať aj pri Anubisovej skúške. Neviem prečo zo sobekovej skúšky mi padne Anubisov outfit, ale je to tak. Plus nový štít. Problém je, že mne sa nejako neuložil save hry od poslednej uloženej veci, no to nedáva zmysel, ale proste. Mal som starší save načítaný, takže mám tu znova tento quest, čo sme robili na videu, ja to ale spravím už za kamerou, plus tu mám znova aj tento quest, blížiaca sa hrozba, to sme tiež robili na videu, ale spravím to za kamerou. Tu na tento quest sa mi tu objavil, takže ten ideme teraz, ale ten sme ešte nerobili, čiže to je fajn. Sranda je, že ja som musel znova robiť aj tú skúšku tých bohov, aby som znova získal ten outfit a dokonca ani fotky sa mi... A je tu moja fotka, dívajte. Viete, čo sa mi podarilo odfotiť. Nebudete veriť, ako pekne. Alebo inú som tam ešte mal, ale to už není. Pointa je, že proste mal som starší save v tej hre a musel som všetky progres robiť od znova. Wow, toto je vážne pekné. Fotka dňa, ukáž. No naloduju. A tak asi sa nedá zväčšiť, no ale očividne je to vážne pekné, kebyže sa to dá zväčšiť, čo už by malo ísť, ale očividne, no konečne. Ó, on tam dal taký ten rozmazaný filter, wow, taký olejový obraz. No dobre, každopádne sranda je, že som za kamerou porobil aj všetky papirusy, čo už nemám spravené samozrejme. To proste, musí sa to stať práve teraz tým saveom, keď som dokončil posledných 5 papirusov. A získam potom taký dopis za ich dokončenie a to budeme asi aj dnes robiť, pretože okrem tohto questu tu nemáme už asi žiaden vedlejší quest akože na prácu. Tak sa pozrieme, no, možno ešte niečo prebudne, uvidíme. Každopádne, tu na v tomto tábore postalcov máme znova niečo nové, takže poďme na to. So, the scouts were right. Your Bayek, the Medjay from Siwa, son of the Nile and defender of the people. I am Nawa. And the rebel cause needs your strength. My oath is to protect. Tell me more. Sebni, my cousin, told the children stories of Alexander the Great. Of course, two of the children decided that meant there was treasure of his to discover nearby. As children will do. Indeed. Sebni and one of our warriors went to search for the children, but the Pharaoh soldiers captured them. Do you know where they are? Yes. One of our scouts saw them. They're being held prisoner in Camp Hetu Imazo, north of here. Please find them. Sebni is the only one who knows where those children have run off to. I will find him, and then the children. Takže nájdeme dvoch vojakov a potom oni nájdu dve deti. To znie fajn. Kde v predali je ten tábor? OK, vidím to tak, že to vezmeme asi z tohto mesta, z toho žlebu. To som inak ešte nikdy nebol, iba som išiel okolo, odhalil som mesto, ani som sa tu nezastavil. Každopádne ten Anubisov outfit je taký, ako, on pridáva aj čiernu kožu, lebo Bayek v skutočnosti nie je takýto čierny. Vidíte, že mi pekne horia ruky, aj, no, pomaly hlava. A čekujte tie nechtíky na tých nohách, to vidíte, že proste nie je to Bayekové telo, ale celkovo ako, bez tej helmy ako vyzerá, ukáž, to som aj nepozeral. Dá sa to, jo, dá sa teda dolu, no bez tej helmy. Dajme mu tú helmu, vyzerá to pekne a volá sa to temná strana mesiace. Potom mi padol ešte nejaký look, ale to neviem. Každopádne mám tu tento look, pol mesiac, čo už sa nedá predať, netuším odkiaľ ho mám, lebo som nie schopný to sledovať. A tento štít, to mi tiež padlo z toho sobeka. Takže tak, a ešte by som si chcel ekvipnúť horiaceho koňa. Keď už máme takýto horiaci outfit, tak nech máme aj horiaceho koňa, aby to pekne zapadalo. Takže tábor je tam, OK, kde je ten koňa? Poď. Jedem. Aha, teraz to vyzerá zaujímavo. Fajn. Toto ma ako celkom nasralo, že mi to takto loadlo ten starší save, ale stalo sa mi to prvýkrát v tej hre, hej, a to v nej mám koľko, ukáž? 91 hodín. Aj takto nasere, ale keď sa to stane iba raz, tak OK, kebyže to je časté, tak už to nejako riešim, ale dúfam, že už sa to opakovať nebude. Neviem ani z akého dôvodu to proste spravilo, ale asi... Podľa mňa ju úplne nenačítal nejako klondy a ono sa to nezynchronizovalo, lebo je to zložité, keď to máte aj na Steam, aj na Uplay. Kopec komplikácií tá hra potom prináša. To nehovorím ani o zakúpení Season Passu. Tak, fajn.
Dobre, nájdeme tých dvoch povstalcov. Inak týmto povstalcom pomáhame už hodne dlho. Tam bolo kopec z toho, že pomôcť povstalcom, dokonca sú tu aj vedlejšie aktivity. Občas ak sa niekde bijú, tak vy môžete ísť pomôcť, alebo sejvnúť hostičov a takto. Čiže, jop, to sú takí naši chránenci, o ktorých sa tu staráme hodne dlhú dobu a vidím, že aj oni tam teraz nabiehajú. Bajeku, halucinácie teraz nie. Ja potrebujem mať myšku. Takže aspoň nie som sám. Chcel som teda na stealth, ale očividne ideme pekne na plný záťah, keďže tu máme aj posily. Tak poďme na to. No dobre. Jeden hádzací, šup. Paráda. Ten teda chce zavolať posily. Tak nič také nebude. Stihne tam dať tú pasu? Ukáž, to by mohlo výsť. Jop, je to tam. Prečo horím? Počkaj, ja nemám takto horie, či mám? A že by mi oheň nič nerobil, to by bola veľká výhoda toho outfitu. On technicky za to horie sám o sebe, takže by sa mohol byť imunný voči ohňu. A to by som asi chcel moc, že? No. Ježiš, ja ich musím ešte rozviazať. Ty vole. Človek tu má s vami hotový rituál, kým vás pustí. No poďme. Nemôžeš mi poďakovať? Ale jasné, že môžeš. OK, tak vidím, že tu na už to sa o to ich kolegovia postarali. Tudíž máme voľnú cestu na von. To je fajn. A kam ideme? Tie konie sú nachystané pre nás? Či ideme, či ma pošlete sám? Podľa mňa ja budem ešte aj tie deti hľadať, čo mali oni nájsť. Mám takého tušáka. Á. This is my fault. By Anubis, I swear. I just wanted them to dream a little. If only I had not told them those stories. Enough, Sedney. Children will be children. Let's just find them. That is why I am here. Any idea where they went? The ancient temple of Alexander the Great, maybe. That is the one I was telling them about. It is northwest of here. It's been a while. They might have gone west to Theos Elpis Rift. We have a camp there. Very well. I will scour the temple area. You head for the camp. I'll go with you. Sedney will go back to the chasm camp, where it is safer for dreamers to be. Ne, ja kľudne pôjdem sám, ale videl som, ako sa ti tu spavnul ten kôň. To je iné čítovanie toto. Každopádne ja mám svojho. Never since the Pharaoh's guards arrived. What was once a playground is now a death ground. Yes. The Pharaoh's men are snakes. Coiled in the sand beneath our feet. They kill adults and children alike. The desert is meant for old souls, hunters and poets, not the slaughter of innocents. You know this place well. I grew up here. I love it. But the Pharaoh's men spoil everything they touch. Tell me about the children. Etanu is a good student. He'll be a scholar one day. Estella, I'm training her. She's always protecting her friend. Strong, a good little warrior. Do you train all the children to become rebels? They are free to choose as they please. But they all hate the Pharaoh's men. people will blame Estella for this. What do you mean? She's loud and outspoken. He has the adventurous heart. Estella protects. People just don't listen. They are loyal to each other. To nie sú naši? Ja, tak to sú vojaci faraónovi. Ja už si to mýlim, lebo ja som teraz naučený útočiť iba na Rímanov, keďže robíme questy v tom Ríme. Ale občas sa vrátime sem a ja úplne neviem, na koho strane stojím, takže ako... ťažko povedať. No. Ešte? Jej, tento ma skoro zaskočil. Pekne, ty kráso. Wow. Jo no. Ten Anubisov oblek stojí vážne za to. OK, ja idem dovnútra. Tam 100% nebudú. A inak sú tu hady, hej? Ak by ťa to zaujímalo, ja ti ich pre istotu odstredím, lebo... tiež by som sa asi nechcel nechať poštípať. Iba je ku ser na tie meteority. Ja viem, že máš halucinácie, ale to sa občas stáva. Similar to those used by the children Nawa was teaching. They must have dropped it here. Notes on Alexander the Great and the temple. And many wild theories as to what treasures might be here. Tak to po tie poklady aj pôjdeme, Bajeku. Children's sandals. Moved
Prosím ťa, ja to viem aj s botami. Z detských čeho bajku? Dopovedz to. Ešte povedz, že z kože a... No, to by asi nebola vládka, že? Počkaj, oni špolhali niekam sem, alebo tu idem zbytočne? Viem, že jedna stopa je ešte dolu. A čo tam robí vojak? Je to ten náš? Není, podľa mňa. A je? Aha. Heleme sa. No, ja viem, že tam sú hadi, ale ja sa k vám nedostanem týmto vchodom, vy idioti. Ja tých hadov dokonca aj vidím, možno ich dokážem aj za... Nie, nedokážem. OK, Senu, nájdi inú cestu dovnútra, tu je niekde jaskyňa, že zatopená. Už som tam išiel raz kvôli pokladom, keď som toto lútil. Takže viem, že sa tam dá dostať. Ale... Uvidíme, či tie decka dovtedy vydržia netriggerovať tých hadov. Lebo s tým mám aj ja problémy. Jo, bajku, ty si mi ale chytrý, fakt, že hej. Tak, nechápem, ako ste tam vlezli a zabarikadovali ste sa. Vy ste úplne retardované deti. Toto nemôže byť v živote povstalcom. Tak. OK, bajek už je tu. Čo je to? Heleme sa. LOL. Jej sa podarilo zabiť hada, ale dívajte, aký je obrovský. Ty krása, to ja by som... To ja by som v živote nedal takého veľkého. Kam mám ísť? Aha, hore. Už idem v pohode, už som tu. Díte. Wait a second. Bajek is here. Poď. No tak, pretiahni sa ta ďal. Dobre, to sú hádi dokonca aj zabitý hráč. Jojo, ty kraso. Kde ste vy? Jo, oni sú tam vzadu. Povedz mi, ako si sa dostal na druhú stranu cez tieto hady? By som trošku chcel aj pochopiť, ale... Vraj nie. Ty vole. Koľko toho vydržia? Človek si minie všetky šípy kvôli pár pondi a tým hadom. OK, všetci sú dole. Vyzerá to tak. Cesta... Ježišmaria, veď máš jednoho vedľa seba. Decko sproste. No shit, Sherlock. A kde je to dievča? Bez takto, decko. Vidíte toho hada, ako vibruje? For rescuing me. I am no lord. You may call me Bayek. Now, tell me what happened to your child. We came looking for the legendary treasure of Alexander the Great. Our teacher told us all about him, and we knew there had to be more. We managed to get into the temple, but then the snakes came out of the water and surrounded us. What about Estella? She did not want to leave me. But I told her to go and get help. She used the shield for protection. Not a single snake touched her. But that was hours ago, and I am worried. She should have been back with help by now. If she is not with you, something must have happened to her. Let's get you out of here fast. Follow me. Ale hej, máme aspoň jedno decko, to je polovina úspechu, takže na 50% mám tú úlohu dokončenú. Bajku pusto, musíme skôr zničiť toto. Povedz mi, že tam je nejaký had v tom a už ako... Uhne sa. Toto musím otlačiť, lebo ty si to nebol schopný urobiť. Tak, cesta je voľná, môžeme ísť. Well, perhaps not all, but it would have been a dire fate nonetheless. Now, did Estella say where she was going? She went to the chasm camp to find help. I will go look for the little warrior. Človek, aby hľadal decka, to je v prdeli toto, táto hra, čo tu všetko po nás chcú. Každopádne tu na niekde padli hráč, tak by sme to mohli ísť overiť. A pozrieť sa, kto ho rozkúchal, pravdepodobne nejaký had, jo, tu nás sú hady, v tejto ešte onej, takže viem, kto ho zabil. Viem to úplne presne. Tak, vezeme to po streche, aby som sa vyhol tým hadom, počkaj, tu dole, jo, dokonca jeho vrah leží vedľa neho.
No, Bajku, potvrď zabitie toho hada. Wow, senu, kľud, hej. Kľud zase, dobre, ja chápem, že mi chceš pomôcť, ale... Nemusíme to zase hrotiť. Potvrdíš zabitie Bajek, alebo... Ty vole. Človek nebude mať kľud. No, ako ja som tých jeho vrahov pozabíjal, takže... Väčšinou to tak býva, že musím potvrdiť zabitie. Čož tu na u tých hadov bude celkom problém, keďže tu sú všade. Dívajte sa. Ja iba idem a... No, okej, hotovo. Idem a sekám a stále tam sú hadi. Tak. Pomstili sme hráča, inak som level 42 a to takým zázrakom, že... Sice som... Mal ten loading bag, ale podľa mňa... XPčka mi ostali. Čiže ja keď som znova spravil... Už ani neviem čo... Tak som dostal level 42. No, to je to, čo som chcel povedať, ale potreboval som sa sústrediť na mapu. Tak, fajn, ideme ešte nájsť to dievča. Uvidíme, či je v pohode, alebo nie. Aj. Co? Sakra. Okej. Toto vyzerá byť na ťažkú ofenzívu. Rímani. Zase Rímani. Keď dáme reťazovku. Pic to tam. Ty kráso. Tu je to ich. Keď dáme reťazovku. Pic to tam. Hop. A po... Ja som trafil z toho spojenca. Nevadí, stane sa. Ok, kde sú ešte? Jasné, že ich dokážeme poraziť, nebojte sa, keď to máte Bajeka. Bodaj by ste to nedokázali. Tak, ešte tu navidíme. Poď, ty kráso, ale hodne ľudí sa tu mláti. Poď. Hotovo. Jo. Once again, you have come to our rescue. We will forever be in your debt at this rate. Petanu is safe. Hamid is with him. Oh, thank the gods. I wish I could say the same for Estella. Their leader Medon took her as she arrived. He wanted the great shield she was carrying, and when she refused to give it to him, he snatched her up. He kept asking her if there was more treasure. Pisa Oros. That is where he probably took her. No one ever comes back from there. Please, you must go find her. Medon will torture her to get what he wants. I will find her, and I will take care of Medon. The citadel is in the southwest mountains. Medon patrols between here and the citadel. Just look for an angry bald man surrounded by bodyguards. Okay, to by som mal zvládnuť. Tak, kde to zase je v prdeli medzi táborom a týmto, okej, okay, medzi týmito dvoma onemi by mal hliadkovať ten pošuk. Tak to vezeme takto z útesov, nech máme strategický výhľad na to, na tú cestu. A uvidíme, či ho nájdeme. A tento outfit je vážne pekný. Sice som kvôli nemu musel opakovať tú sobekovú skúšku, ale stále to za to. Inak, kebyže sa mi to stane v deň, kedy tá sobeková skúška končí, tak už ho ako nemám získať a to by bola totálna hovadina. Že kvôli bugu v hre, by som to nemohol zopakovať. Tohle sa medzi citadelou a táborem v doprovodu osobných stráží Senu. Budem potrebovať, ona mi ho sice asi neoznačí, ale... Minimálne ten letecký pohľad by mi mohla dať. Ok, sledujem tú hlavnú cestu. Uvidíme, zdali ho tu niekde nájdem. No počkajte, sa mi nezda, budeme musieť asi ísť bližšie, čo? S Bajekom, lebo Senu. Nie je ten spúšťač tých skriptíkov, to musí ísť Bajek osobne. Troška som sa zakochtal, ale občas sa to stáva. Tak, ja neviem, či mám ísť ako až do tej pevnosti, aby sa to načítalo, alebo fakt stačí chodiť medzi týmito dvoma hovadinami. A je tam nejaká hlavná cesta medzi... No jasné, že je. To po tej ceste musí ísť niekde. Bude musieť. Tak ideme sa prejsť po ceste, no. Aha, najdi dieťa, postav co zachrání. Aha, počkaj, tam je ale to dieťa. Si teda las nachází jeho západne, okej. Okay. No v jednom z týchto, neviem čo je teraz tá citadela. To je asi toto. Je aj to dieťa, to musíme savenúť. Ale potom ten samotný parchant sa túla medzi tými objektami, takže... Ideme na tú značku a uvidíme, či niečo nájdem. Jo, cieľ je blízko. Myslím, že sme to práve našli. Paráda. Tak, a toto bude ale podľa mňa to... Ty vole, to decko. Tu má uväznené a zneužívané.
OK, nikto nič netuší. No, možno niekto niečo ešte tuší. Pohode, nikto nič nevidel. Hehe. Čo oči nevidia, to srdce nebolí. Tak, toto si môžeme doplniť tie šípy. Tu na tohto by som mohol vykuchať, keď bežím takto poproti nemu. Hop. Piť to tam, ten Hidden Blade. Nice. No, tu nadáme jednoho. Reťazovú vraždu, poď. Bajku stiel si? Nestiel, nevadí. Tak dáme presilenie. To je plán B. Fajn, dostali sme sa až sem, ale ono je to niekde pod nami. Prdele, jak sa tam leze? To je väčší problém nájsť tu tie ich chodby, čo to... Aha, to je tu. Jo, ten koč. OK, doskočíš tam? Dáme skok dôvery do toho koča, to by bolo epické. Ne, nedáme. Aha. Lol. Tak to ona čakala, tak to už sa dostala vlastne preč z toho zajatia a iba čakala v tom koči, kedy ho niekto náhodou odvezie. To je fajn. Šikovná dievča. Tak, fajn, vezmeme to, tí obesenci nad to bránou. Jo, no, hodne mučiacich prostriedok tu tí rímania preferujú. To je jedno, neboj sa, ja trafím von. Pozoroši. Pozor. Pohode, a sme vonku z pevnosti. Aj som sa nestihol otočiť. Tí obesenci, oni sa to používajú ako dekoráciu. Aj tu, divete, ukrižovanie. Aha, to máte vážne nedaleký tábor. To ťa nikto nemohol prísť savenúť. Takto 200 metrov od teba boli a nikto neprišiel. Iba Bajek musí. Jajo. Ale ten koč by sme im mali vrátiť. To sa nerobí takto kradnúť s Rímanom ich veci. Ej, kadeľ sa tam leze, no tak tie konie to nechcú prejsť. Pohoda, máme to. Myslím, že ten tábor je vymlátený. The rebel send you? Those men were going to kill me. You show much fire for one your age. You were two in my place. The Pharaoh's dogs seek to wipe us out and control everything. They do not understand. Life must flow freely or else everything rots. They wanted my treasure, so I fought back. Besides, I had to protect Hitanu. If they had found him, they would have killed him. I have been so worried. Your friend is safe. He's back at the camp with the others, where you should be as well. I know. Be more careful, Estella. Stay out of trouble, Estella. One day, though, one day I'll be just like you. I will liberate the desert so we can all be free. On that day, come find me, young warrior. It will be an honor to fight by your side. Don't forget to get Alexander's shield back from Medon. Stomp him good! As you wish, young warrior. Young warrior. Dojemené. V skutku. Dobre, vezmeme to asi od ich tábora, aby sa nepovedalo. Ešte sa pozriem, čo ponúka Redo. Nejaký side questík. Teda daily questík. Inak som tak pozeral statistiky na Uplay a už som dokončil nejakých 27 daily questov. To znamená, že 27 dní. Čo je celkom masaker. A to už to dám, akože nehrotím aktívne. To len zo začiatku série som tu robil tie daily questy akože non-stop, pretože som chcel tie XPčka a zbranie. They're everywhere. A pestilence. A leader of these thieves stole from me. I asked him to stop. He didn't. So now, why don't you pay him a visit? He'll have something on him that will make the visit worth it. Ejajo, ako je to ďaleko? Kaž? No 1000 metrov, to si sa s koňom zrazil, nie ani náhodou, ja si idem svoje questy. Tak, fajn. Poď. OK. No a toto je 1300 metrov, to som si fakt pomohol. On sa pohybuje, že ten čurometan? Do prdele. OK, tak ideme sem, ale on bude medzi tým asi naspäť, podľa mňa. To nemá význam ho takto hantiť teleportovaním, keď je v pohybu. A tá doba, čo sa teleportujete, tak tá doba ubehne aj v tej hre, čiže... si ho iba oddelíte od seba. Aj keď ak by sa zdržal v tej pevnosti. Ukáž.
Jo, o tom to hovorím. Už jde ale naspäť. Budeme si muset švihnout. Hop. Tak, kde mám zase toho koně lenivého? Počkať, dostan se rovně na zem. Tak, pískni na koně a jdeme po něm. No pojď, dozadu a jedem. Ani nezastavujem, to je vončo. Ale toto je vážně obrovská pevnost. Jako... To, že sa tu rozplánujú tie nemáci, sa mi páči, pretože máte jednak XPčka zdarma, ich zbrania a takto. A stále máte čo robiť, kebyže sa už silou mocou nudíte v tej hre, tak sa môžete len tak znudy opakovať zobíjanie tej pevnosti a skúšať rôzne taktiky a čo ako lepšie na to a takto. Bajku ešte by si mohol zanekať, by sa nepovedalo. No oni, tí strážnici, bežia za ním peši. Tak to je potom riadná hovadina. Zdravičko, chlapci. Teba hľadám. Tak, máme jeden. Máme druhý. Postalci už tu číhajú. Dívajte sa, vám tu ešte posilie. To je super. Hotovo. Osobný strážnik ti nepomohol. To je pekne ako zbabele. Senu, poď, zabav ho. Skoro. Tak, dáme reťazovku. Ale nemám na koho, čo? Tu je iba postalec. Ups, sorry. Sedla zvyku. OK, a ešte potrebujem potvrdiť zabitie. Ešte skončil pod koňami. Ty nemilé, ty čo chceš, kamarát? Tvoj pán už je mŕtvy, mal by si utiecť. 7500 skúseností, to je strašne hodne, ale tak zase treba ako uznať, že ten quest nebol zrovna najkratší. Robili sme to nejakých 26 minút, čo je na pomere sidequestu hodne, takže myslím si, že tie XPčka sú zaslúžené. Tak, ešte nejaké bonusové XPčka za ochránenie spojencov a ja si idem ešte, to stíhame, to nebude na dlho, dorobiť papirusy a ja, tuto je výhoda, že ja si pamätám ich lokácie, takže nemusíme ani čítať, o čom to je, ale lúštil som to nejakú dobu, no. A sranda je, že potom, čo dokončíte všetky papirusy, tak dostanete iba papír, teda papirus, no vlastne za dokončenie papirusov dostanete papirus. Čož ako, neviem či to je hadanka, alebo to odkazuje na to, čo ste už nazbierali. Čak to vyriešime, keď, alebo teda budeme rozoberať, keď to získame. Každopádne, jeden z tých papirusov sa nachádza v ohrade toho slona, ktorého sme už zabili. To bol vlastne ten slon, kde bola aj tá animácia. To by bolo husté, kebyže. Ok, tak ja z toho koňa požičiam. Ak ti to neprekáže, ok, koň na mňa sere. Zavolám svoj, alebo nie, už mám. No to je jedno. Takže, tu nám bol ten slon, kde bola aj taká cena, ako keď sme tam prišli, tak on na začiatku rozdupal toho Rímana. A v jeho ohrade sa nachádza jeden z papirusov. Čiže potom viem, že jeden bude vo vodopádoch, jeden na majáku a myslím si, že zvyšne si nepamätám. Ako, bolo to včera, kedy som to robil, ale hej, to si tam má pamätať tie miesta. Jo, viem ešte o jednom. Aspoň si myslím, že o ňom viem. A neviem, koľko ich chýba. No, uvidíme. Ja si myslím, že nejako by som si to rozpamätať mohol tie miesta, keď som to hantil včera, ty vole. Je to ma tu otravovali aj včera, to sa nezmenilo nič na tom. Pondia, ty nájazdníci, ty krásov vás tu je. To berete celkom hardcore, čo? No dobre, tak poďte, lebo aj keď behnem do tej ohrady, tak kľud mať nebudem, čiže je dobre sa ich zbaviť tu na takto, aby sa nepovedalo. Ty svinia. Do prdele, kto ťa tu má stále triafať na tom koni? Poď. No konečne. Tak, myslím si, že máme na nejakú dobu kľud. A tu na keď pôjdeme, tak u toho jeho jazera, ako sa to delí s tou skalou, tak tu niekde sa nachádza jeden z papirusov. Z tých posledných. Neviem, ja tu je. Papirus byl vyriešený. Paráda. A jeho hádanka znela následovne. Blablabla, žije obludná šelma s ostrými kli, to odkazuje na toho slona. Najdeš mne v jeho smrteľné nebezpečné aréne, medzi okrajem arény a místem, kde šelma hasí svoju žízeň. Čiže to bolo na okraji arény a jazera, čiže tam sa ten slon chodil napiť. Dobre, ďalší papirus sa nachádza tuná, ako začína taký vodopád. Čiže to vezmeme. To je ako ale husto, že si to pamätám, sice ako ubehlo, ja neviem, 24 hodín, odkedy som to riešil, ale plus minus tie lokácie ešte v hlave mám. Tak uvidíme, či ich tam mám všetky ešte zafixované, alebo ne. No poďme.
Loaduj, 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 bajku, loaduj. Tak, gotovo, šup tam šipku do vody. Paráda. Už aj tu nás som skákal včera s tým anubisovým oblekom. Tu som práve riešil, že či mi zhasnú tie horiace ruky, ale nie, oni sa znova zapália, keď vyjdete z vody. Čož dáva zmysel. Aj u toho horiaceho konia to tak funguje, čiže... Není problém. Dobre, tu na niekde je vodopád, z ktorého začína prakticky celé to jazero. On tu niekde vyviera v tých skalách, ja to ešte nevidím, jo, už vidím, tam ako je ten waypoint. Tam to teče, a teče to až do toho jazera tá voda, čiže dajme tomu, že to jazero vzniklo z toho vodopádu a úplne na tom hornom mieste vodopádu, kde tá voda vyviera zo zeme, tak tam je papyrus, ak sa správne pamätám. Čiže to pekne vylezieme. Poď, to je o ničo. No, paráda, jop, tu je. Tak, papyrus byl vyriešený a jeho hádanka zniela. Jezero jehož voda pochází z kouzelného potoka. Budú u zdroje tejto mágie. Čiže, jo. Dobre, ešte viem o dvoch a na ten tretí si budem musieť spomenúť. Takže tu na tom majáku, respektíve pod tým majákom na tom ostrove sa nachádza ďalší. A potom, to je v takej loďke tu namyslím, že to bolo v nejakom vráku lodi alebo niečom takom. A potom, kde to boli tie papierusy, tí vole, ja si asi nespomeniem. Viem ešte o jednom. Ale myslím si, že nám ostávajú ešte tri. Neviem, počkaj, budem to musieť pozrieť. A šup, paráda. Teraz nám stačí obehnúť ten ostrov, pokiaľ možno vyplávať na neho. Tak, tadiaľ toto obehnúť a nájsť taký vrak lode, ktorý je na tom ostrove. A malo by to byť pri ňom, počkať. Kde to je? Niekde tu dá. A ja toto hľadám. Vrak lode, šup, papier vyriešený. A jeho hádanka znela blablabla. Ok, a ostávajú nám dva. Viem, kde je jeden, to bolo niekde, počkaj, to bolo niekde tu na tohto a zhruba... Sem u tohto skrínu, viem, že podľa toho som sa radil aj vtedy, akože včera. Podľa toho skrínu som si zapamätal tú lokáciu. To mám celkom ako šťastie, že tam tá fotka ešte je. A potom ten posledný, to si nespomeniem, čo to bolo, ale skúsim ho prečítať a možno si spomeniem, uvidíme. Každopádne včera som ako posledný vyriešil tento, čiže už na tomto mieste som našiel vlastne tú finálnu správu, ktorú dostanete, ak vyriešite všetky papyrusy. Takže aspoň aj tu si môžeme takto ukázať. Čo už je fajn. Počkať. Hop. Hop. Dobre, dáme asi koňa. Ono je to celkom ako vzdialené. Sa to zdá. Tak. No, hen tam ako sú tie roviny na tom kopci, tak to je vlastne papyrus, čo sa volá Mesto duchov, alebo niečo také. To si ešte pamätám. A v tých rovinách sa práve nachádza, no. Ale čo je ten posledný, to si budem musieť prečítať tú hádanku a zistiť. Pri najhoršom si myslím, že by sa to určite dalo dohľadať aj na internete, kde sú tie papyrusy, čiže ak si nespomeniem, tak to strihnem a uvidíme, či ho nájdem podľa nejakého návodu. Ale podľa mňa už niekto niečo také dal alebo natočil. Jo, tu je papyrus. To by sme mali. A posledný sa nachádza kde? V zelených horách, kde sa staví veľký akva... Aha, jasne, akvadukt. Dobre, čiže spomenul som si, paráda. Akvadukt sa nachádza tu a my ideme úplne na jeho zdroj. Tam je taká jaskyňa, kde vlastne sú vodopády a to celkovo tečie tým akvaduktom. Tadiaľ už sme aj chodili, keď sme tam riešili ten tábor tých banditov. Ale v tej jaskyni, ako je tá voda, tak na dne, tam je také jazierko, tak na dne toho jazera sa nachádza. Takže tak, a to je vlastne posledný papyrus v tejto hre, ktorý nemáme vyriešený. Čiže, jo, konečne máme všetko. Dokončenie papyrusov, to je taký vzácny moment ako porazenie posledného filáka, čiže hej, to sa nedieje tak často. Tak, ja to vezmem asi tou hornou časťou akvaduktu. Aj, pekne vo výsta obetuje, to je vančo. No a my musíme ísť tam do tej jaskyne, ako je ten waypoint. Počka, tak ďal toto ako prejdem, no nejako to ísť musí. Hop, poď. No, cez ten žeriav, na pána. Veď si asasín bajeku, že? Tak. Tu na toto čo, nerobil som s tebou už náhodou sidequest? Jako sme sa tu naháňali? Oh, Medjay, you really saved my skin.
Wow. To bolo ešte akože z toho dioptriu, hej, čo som nazbieral tie kúsky. A ty si mi na to mal povedať, že zaniec ho tomu, ale ja už som to spravil, takže hneď sa prehrala ďalšia jeho správa. A to bola tá, že som mu zachránil prdel, no. Zaujímavé. Tak, ešte to musíme vyšplhať tu na a už pomaly tam budeme, čiže... Čo ono prejsť celý ten akvadukt tiež nie je zrovna jednoduché. Tak, teraz cez to lano som išiel, to si pamätám. No. Teďal to a šupi to presto do jaskyne. Potopiť sa do vody. A ideme na to. A teďal to už to tečie ten zdroj toho akvaduktu. Čože super, že to tu môžete takto detailne ísť pozrieť aj ku tomu zdroju. Toto sú vlastne tie vodopády, odkiaľ ide tá voda. No a tu na v tomto jazierku je, jap, tu na takéto rozbité hovadiny a máme posledný papyrus. Wow. A dostali sme aj záhadný papyrus, čože je úkolový predmet a práve v ňom mi prišlo zaujímavé to, čo sa tam píše. Ja to hneď otvorím, len sa snažím, tak asi, jo, už vlezol. Tak, čiže v tom papyruse, čo dostanete za dokončenie všetkých týchto papyrusov, sa píše, to je srdnatý, neviem, dobrodruhu. Našiel si všechny mé poklady v prachu, bláte, težkostech, kráse i duši tohoto sveta. Predse vzal si z týto úmysly a vesmír ti ich pomohol dosáhnout. Co si z toho zážitku odneseš? Budou to cennosti? Nebo něco víc? To je to práve tá otázka, čo neviem, ako mám chápať. Lebo podľa mňa toto už neodkazuje na žiadne miesto. Najskôr som si myslel, že to bude odkazovať na nejaké finálne miesto, kde nájdete úplne nejakú OP vec alebo niečo také. Ale podľa mňa to naráža na tie odmeny, čo ste dostali z týchto všetkých papyrusov, lebo za každý jeden ste dostali nejakú zbraň alebo niečo na legendárnej, prípadne na vzácnej úrovni, čož nie je zrovna najmenej. Takže podľa mňa to odkazuje na to, ale ak to má ísť do nejakej lokácie, tak som zvedavý, či to niekedy nájdem. No, každopádne tu nás si to picneme a toť všetko. Papyrusy dokončené. Úkoly sme ako na tom. Sobeková skúška to je pohoda. Blíži sa hrozba, to dorobím za kamerou, lebo už sme to videli. Toto tiež spravím za kamerou, to je Daily Quest. Toto je DLCčko. Arena. Hlavná deva linia. Arena. A na mape máme niečo? Kaž? No tu nám máme iba ten quest, čo sa mi tu respawnul. Ten už sme robili, čiže to spravím za kamerou. A inak tu nevidím nikde nič. Takže na budúce vidím to tak, že pozrieme sa arény alebo hypodrom. Alebo tie hrobky, čo nám ešte ostávajú, jedno z toho. Prípadne, ak sa nám tu objaví nejaký nový quest. Ťažko povedať. Dobre, v popisku poviem všetko dôležité, ja to ešte v rýchlosti prezriem. Ale nevidím tu nikde nič. Ak sa veľko páčilo, budem rád za každý like a my sa vidíme na budúce. Zatiaľ. Ahoj.